Dobre, kamera beží. Dobre, posuň. Už natáčame teraz? A ty máš svoj mobil, alebo nie? Čo, nemám. Počkaj ešte. Posuň sa dopredu. Počuj, ale to je podľa mňa to, že vpredu je proste veľká váha. No, Hej, všetko to ide. Au! To hlboký. Počkaj, nemôžem nadávať, lebo keď to dáme na net, vieš, tak to by z toho neboli potom. Daj dopredu, nech sa tam je to. Tak ho fakt zrazíme. Á, ty sračka. Podľa mňa to 150 000 km za hodinu. 60. Keď sa chvíľa rozborí, to má to ahoj. Dobre, takže ideme. Nie, Kubo, rozbijeme nejaké foťák. Nekúmem na povrchu. Ale som ja tady ešte dvakrát, ale vidím Janko. A ja som cez Janka, dobro mi to odrelo rič. Čo sa radí rič? Odrel, nie odrel. Rič si ostrel sám. Vidíš, faganý. Počkaj ešte, ne. Dobre, už sme tu. Kubo, akože... Neboj sa. Pod kontrolou. Brďo, fakt, ty čuky. Čo ti jebe? No, mohol to byť silnejšie. Mohli sme sa totálne na tom rozmlať. Prvé. To som nedostal nejaký. Do tej tajmy to mali byť. Idem dole. A keď ty dávaš oné, do nebe si úplne ako pomimo. Prečo? To som nenasadil, že máš teraz kamer bady. Kde sú? Ty tam nevidíš? Kde? Rovno pred mnou. Počkaj, to tam aj zoomnem. Iná. To tam je, Kubo, jebni ju, dobre? Jebni ju. Dobrá, ide nás! Fá! Boli sme prvé, aj nás ste nakamerovali, ako sme pred vami pičali? Čo by ste vôbec nepičali, vy ste išli po štyroch,